v marci v Paríži. Vzhľadom na koncepciu silnejšej, samostatnejšej a suverénnejšej Európskej únie, ktorú podporujem aj ja, bolo prirodzené, že sme venovali pozornosť aj možnostiam, ktoré vytvára vyspelý zbrojársky priemysel vo Francúzsku a spoluprácu v jadrovej energetike, kde som potvrdil plánované stretnutia s najvyššími predstaviteľmi EDF a Framatomu, ako je moju účasť na jadrovom samite v marci v Paríži. Vzhľadom na koncepciu silnejšej, samostatnejšej a suverénnejšej Európskej únie, ktorú podporujem aj ja, bolo prirodzené, že sme venovali pozornosť aj možnostiam, ktoré vytvára vyspelý zbrojársky priemysel vo Francúzsku a dynamicky sa rozvíjajúce slovenské zbrojárstvo. V európskej agende dominovala konkurencieschopnosť, pričom som pána prezidenta požiadal o zváženie iniciatív, ktoré Slovensko spolu s ďalšími členskými krajinami Európskej únie mieni predniesť na neformálnom samite Európskej rady 12. februára tohto roku so zameraním na zníženie cien elektrickej energie. Samozrejme, že sme sa venovali aj rozširovaniu Európskej únie, osobitne pokiaľ ide o krajiny Západného Balkánu, kde som zvýraznil nespravodlivý prístup Európskej únie k Srbsku. Vzhľadom na to, že Slovensko je bezprostredný sused Ukrajiny a že na niektoré aspekty vojenského konfliktu máme iné názory, využil som možnosť poskytnúť francúzskemu prezidentovi našu predstavu o ďalšom vývoji vojny medzi Ukrajinou a Ruskom. Pán prezident dostal odo mňa podrobnejší prehľad humanitárnej pomoci, ktorú v ťažkom zimnom období poskytujeme obyvateľstvu Ukrajiny.